Tak, dobré ránko, priatelia. Nachádzam sa na miestnej vode. Na takom štrkovisku. No a ideme sa vybaliť. No a potom skúsime niečo chytiť. Aby ste videli. Tu si dám niekde udičky. A tu niekde, tam to bude letieť. Čaute. Zatiaľ som bez zaberu, no nie že bez zaberu, boli 2 zabery, ale nič. Tak uvidíme, či niečo príde. Ideš. No, jeden pleskačík je doma. Aký maličký, pekná jazda. A je čas na obed. Priatelia, dobrú chuť sa praje. A to kukurička. Táto dačenie normálna. Tak, priatelia, ja sa s vami lúčim. Dneska okrem toho pleskačika nič. Bol tam jeden padačik, ale nič. Takže takisto asi oči plesky. No a snad sa vidíme v ďalšom videu. Pozdravuje vás tučný rybár Duško. Čaute. Ešte jedna vec, pokiaľ ma chcete trošku podporiť, tak mi dajte like, odber, zvonček, stromček, božtek. Hasta la vista.